Takže čaute, vás tu vítam pri mojom 5. dieli Minecraftu a bohužiaľ ste to zase nemohli vidieť, ale mne sa proste nechcelo to natáčať a proste som zabudol zapnúť nahrávanie a dneska som vypravil menšiu jaskyňu. Počkajte, musí to trošku načítať. Dneska som si spravil menšiu jaskyňu, tam som našiel flinty, takže som si ich pozbieral a ešte som si pozbieral dyňu. To sú pokroky v poliach. Som si spravil dyňu a vybral som si proste dyňu a chcel by som naťažiť drevo a presunúť truhly. Alebo nie, dám drevo na výrobky, plótik, styky. Toto, to je drevo síce, ale výrobky, to nie je výrobok. To máme styky. A zbrane ostanú tam, kde sú. A tu by som mohol začať dávať drevené výrobky, takže schody, drevo, plotiky, styky. A dneska by som si chcel naťažiť viac toho dreva, lebo vidíte, že úroda je slabá. A ja by som vám ukázal tú jaskyňu, ktorú som vykopal, ale veľa razy som padol do tejto diery, teraz som nepadol, to je dobré. Takže tu ja som si to vykopal, našiel som železo, vykopal som flinty, dobre, spravil som si zapaľovač, ale škoda, že ste to nemohli vidieť a nechcel sa mi natáčať, chcel som spraviť niečo sám. Vyťažím kovu, takže tu máte tú jaskyňu a išiel by som hore ťažiť drevo, takže drevo budeme mať ale nie málo, nie tak veľa ako málo, ale strašne veľa, lebo vidíte, že tá úroda proste ide. Za chvíľu bude pomaličky tma a tu máme jednu cukrovú trstinu, sugar. Tak, toto idem odložiť a by som mohol nájsť aj také uhlie, ale to bude až v druhej časti, tam by som chcel nájsť diamanty a to už bude asi pomaličky všetko z tejto série Minecraftu, lebo toto už je predsa 5. diel a už nám to strašne rýchlo ubehlo. A asi to bude, druhá séria bude asi horor, vybral som si Five Nights. Tam ide o to, že si ako udržbar, alebo ako sa to povie, a proste v hračkárni si udržbar a chodia ti tam plišáky a musíte vydržať asi tak do 4 ráno, neviem. A tí plišáci ťa budú zabíjať, ty musíš stále sledovať a vidím, že nám vyrastla už ďalšia dyňa, to je dobré. Ty musíš sledovať a keď ich nezaregistruješ, že už idú, no tak zomrieš. Ja som to už hral, ale na počítači a dosť sa mi tá hra páčila a preto by som chcel natočiť sériu. Alebo tak jeden diel by som mohol dať. A sériu by som natočila asi zo Super City, ale nie zo Super City, zo Steam City.
Ale nebude to SimCity of Tomorrow, ale normálne SimCity Build, alebo tak sa to hovorí, ale tu je dačo. Tam je voda. Sa mi nepáči, všade voda. A dal by som aspoň tak 2 alebo 1 diel z toho, ale na mobile to neukladá. A tak si zahráme ešte stále. A to už bude so zvukami. Vidíte, vidím tam ovcu, takže mohol by som ju ostrihať, ale idem pod iňu. A to bude asi všetko z tohto dielu, ešte by som mohol vyrobiť drevo. A to bude asi všetko. Nebudú toto také dlhšie diely. Škoda, že ste nemohli vidieť tam ten diel. Dám vám radu, keď si spravíte nožnice, tak radšej ostrihajte ovcu, ako by ste ju mali zabiť. Lebo tá ovca, keď ju zabijete, vám dá málo vlny, ale keď ju ostrihajte, dávam 2 alebo 3 vlny, neviem. Nie som si istý, by som vám klamal, ale pozriem sa, dala 1. To je svinia. Ale nechcel viackrát stalo, že mi dali 2, 3, 4 padajúce sekundráče. A tá ovca je tam a už je narastla vlna. Takže mohla by si nám dať viac. Dala 2. To sú pokroky. Ale už sa nám stmíva, ešte vyrobím to drevo a skončím tento diel. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like. Poprípadne odber a druhý diel bude, nie že druhý diel bude 6. Ešte dačo porozmýšľam. Chcel by som nájsť diamanty. Ale uvidím, či sa mi to podarí. A idem sa ešte vyspať, ale mohol by si sa vyspať. A ja som vám hovoril, že by ste mohli pozerať videjka na mobile, lebo mnohí ste mi písali, že musíte, nie že písali, ale rozprávali, že musíte otáčať notebooky, počítače a ja vám radím, že pozrite si to radšej na mobile, je to výhodnejšie. Takže takto, tu by som mohol dať cobblestone a tu by som mohol dať jedlo, saplingy, voľnú a už nič. Takže s týmto sa s vami lúčim, ešte nie. S týmto sa s vami lúčim, takže čaute.